Zuzane Čaputovej sa uplatňovala politika dvojakého metra 5 rokov. Mediálna kritika bola buď minimálna, alebo žiadna. A médiá merali pri Zuzane Čaputovej úplne inak ako pri iných lídroch. Zuzana Čaputová zlyhávala roky v tom, že sa nedokázala zastať ľudí, ktorým sa ubližovalo. A to boli veľké časti spoločnosti, ktorým médiá ubližovali, ktorým aj aktivisti ubližovali a ktorým sa tu nadávalo za pandémie do dezolátov, v podstate len preto, že mali kritický názor na pandemickú politiku vlády alebo na povinné očkovanie. A nevšimol som si, že by sa v tom čase Zuzana Čaputová ako prezidentka dokázala týchto ľudí zastať. Zuzana Čaputová bola mimoriadne aktívna práve v tých témach, ktoré boli prospešné pre opozíciu. Vidíme to aj dnes. Pri boji proti zrušeniu špeciálnej prokuratúry a proti útokom na Daniela Lipšica, ktorý je dlhoročný spojenec v tomto zápase. Keď inšpekcia policajná a krajská prokuratúra v Bratislave začali trestne stíhať vyšetrovateľov, ktorí sú známi ako Čurilovci, ktorí úzko spolupracovali s Lipšicovou špeciálnou prokuratúrou na politických kauzách. A Zuzana Čaputová si vtedy zavolala na osobné stretnutie generálneho prokurátora Žilinku a snažila sa ho presvedčiť, že to trestné stíhanie Čurilovcov nie je celkom v poriadku. A myslím si, že týmto veľmi výrazne prezidentka prekročila svoje právomoci a vstúpila do týchto politických hier. Tam vlastne bolo veľmi vážne podozrenie, že to obvinenie Fica je nadkvalifikované z tej organizovanej skupiny, že to bolo účelovo nadkvalifikované, aby to spadalo pod USP a aby mohol ten proces byť taký, ako bol. Tesne to neprešlo a tam niekde je možno aj zdroj toho, čo sa sleduje dnes, čo vidíme dnes v parlamente, to rušenie USP a tak. Bola to koruna toho, keď predtým bol zadržaný a obvinený Haščák, ktorému sa potom ale štát ospravedlnil. Bol zadržaný Kaliňák, štát sa mu ospravedlnil. Bola tu séria zlyhaní úradu špeciálnej prokuratúry a toho celej tej vyšetrovacej skupiny ľudí. A prezidentka sa tým problémom a tým podozreniam nejako nevenovala. Keď prezidentka spolu s ďalšími hlavami štátov východoeurópskych krajín podpísala vyhlásenie, v ktorom žiadala, aby bola Ukrajina prijatá do NATO. A to si myslím, že to bola výrazná nadpráca v prospech Ukrajiny, možno aj v prospech NATO, ale išlo to proti záujmom európskych členov NATO a išlo to aj proti záujmom Slovenskej republiky. Nie, že sporné, ale to bolo protiústavné darovanie migov Ukrajine. Však poverená vláda nemala mandát, aby robila zásadné rozhodnutia v takýchto otázkach, pretože nemala dôveru parlamentu. Napriek tomu to vláda urobila. Ja si ešte pamätám, že prezidentka vyzvala aj ministra obrany Naďa, aj Hegerovú vládu, že aby boli opatrní pri tom darovaní migov a aby to urobili v súlade s ústavou. Lenže presne to sa nestalo. To rozhodnutie bolo protiústavné. Oni to skryli pod nejakú klauzulu, že medzinárodné zmluvy, čo ale neplatí, lebo toto nebola medzinárodná zmluva, ktorá by sa následne ešte ratifikovala v parlamente. Toto bola medzivládna dohoda, ktorú sme mi darovali tie migy. Čiže oni si vymysleli argument, na základe ktorého je to údajne ústavné, ale to bolo protiústavné rozhodnutie, ktoré tá vláda, ktorá bola poverená dovládnutím, nesmela, nemohla urobiť. Napriek tomu ho urobila. A to už je priama osobná zodpovednosť prezidentky Čaputovej, lebo to bola jej vláda. Veď ona vládla z poverenia prezidentky k nominácii pána Odora, ktorý bol ospevovaný ako nestranník a odborník a médiá neustále písali, že to je vlastne vláda odborníkov. No, čiastočne áno, veď pán Odor bol odborník, ale zároveň by som si dovolil spochybniť jeho nestrannosť, pretože pán Odor je teraz hlavnou tvárou Progresívneho Slovenska.